Takže ahojte ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska bude veľmi špeciálne video, pretože to je prvé video. Dneska budeme reagovať na hnusné podvody, ktoré sa šíria internetom. Takže dáme chat. Red Heft Wars. Tak, a tu by som sa trošku pozastavil. Tuto môžeme vidieť na hľadiaky, že chat je 2025 is chat unlocked real Red Wars new update podvod. To sú podľa mňa len módy alebo mod menu. Takže František spolu s ďalšími 20 miliónmi zákazníkov v Európe dôveruje Allegro. No vidíte, že tu niečo zaujímavé je? Pozrite sa, ešte píše, že ako odomknúť toho chada, ale ja tu nič nevidím. Videa si do X. Vidíte? Pozrite sa, tuto sú iba samé klamstvá na tom YouTube. Tie klamstvá, ktoré hovoria, že toto je pravda, lebo bol vydaný update, takéto autá. O chvíľočku ja vydám video, len donatáčam toto. Áno, presne tak, GTA 6 je hodne chýb, ale my to nebudeme riešiť, lebo to nastavujú, že pre deti. Hneď môžu, že to iba sledujú. Prosím vás, sledujte videa od 8-9 rokov. Môžete aj od 7, od 6 do 5, ale 4, 3, 2, 1 nie. Ja to tu hovorím. Deti ma môžu sledovať od roku 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aj 18 sú už dospelí. Aj dospelí ma môžu sledovať. Ale vhodnejšie to je pre deti, takže odporúčam pre deti. Najmä od menej 9 rokov. 10, 6, 5, 8. Takže zapamätajte, čo som si tu povedal. Tieto klamstvá sú nepravdivé. Pozrite sa. Vidíte toto prvé video? Nič tam nebolo, že? Tí, čo poznajú Red Wars, ako ja to poznám, mám ho dokonca nainštalovaný túto na ikonke, tak vedia, že chat nie je dostupný. A to si len tí youtuberi proste tvrdia, že chat je dostupný. Tu je short, že? Pozrite sa. To by som nemal ukazovať na YouTube. Tu hovoria, že chat je coming soon. A presne tak je. Aj tuto to hovorí. Vidíte? Pozrite sa. Roky. Tu ukazujú, a to je pravda. No to je pravda. Tento týpek hovorí pravdu. Red Wars je coming soon. Môžeme sa presvedčiť aj v hre. Počkaj, ja ju len zapnem. Ak mám pravdu, dajte odber a like. To od vás chcem. Vidíte, je to pravda. Ten týpek má pravdu. Sú iba tieto dve postavy dostupné. Doporúčam vám deti 5-ročné asi neodporúčam, ale odporúčam deti od 8-9 rokov a 10, 11, 12, 13, čas 15, od 15 a tak čo 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Tí ma môžu sledovať, ale tí ešte pre tými 6 to neodporúčam. Takže to sú moje pravidlá môjho YouTube. Zase klamstvo. Ja to neznášam, keď mi hovoria, že chat je odomknutý. No ale zistím, že to je lež. To je nič.
Ja si sem sám týpek dokázal, že coming soon. No dobre, dámy a páni. Dúfajme, že sa vám toto video páčilo. Toto je moje prvé video. Dúfajme, že bude aspoň, ja neviem, 10 odoberateľov a bude video na počítači. Skúsi to vybaviť. Skúsi sa naučiť aj na počítači natáčať, takže keď bude 10 odoberateľov najmä do dňa piatka budúceho týždňa bude 10 odoberateľov, tak bude video na počítači. Alebo aj do soboty. Do soboty si dáme, bude 10 odoberateľov a bude počítač. Takže sme dohodnutí, áno. Takže ahojte.